Všetkých vás zdravím. Chcel by som taký vlogik natočiť, troška konečne. Nie som na takéto veci, ale tak idem na to, lebo ľudia to asi chcú, lebo veľa ľudí mi píše, že ako to, čo to sa deje a tak. A mám také auto tu, ten Winter Package, ktorý má v podstate každý rád takéto pohrebáky. A nikdy som nemal rád kombi, ale tak ma nejak kamarát troška ovplyvnil. A môžem povedať, že je to v podstate 36 Touring, M52, B20 iba, tak 6 valček aspoň je tam. V podstate má to nejaký kruťák, taký lepší ako štrvalec. Ale na sneh je to akože topka zatiaľ, podľa mňa. A ja som sa bol už vlastne krútiť, alebo teda behať na tom aj po takej mokrej ceste, alebo už keď bola aj teplota niekde okolo nuly, tak celkom to akože išlo. Samozrejme spojka to nevydržala. Spojka je v piči. A hneď tá proste to zomrela hneď. Mal som to auto 2 dní a čau. A samozrejme hneď som nebol aj galander. Hneď som tu riešil výfuky, to ako ja vždy riešim na každom jednom aute, čo kúpim, či je nové, drahé, alebo neviem aké, furt riešim výfuky. Takže hneď som tu vyriešil výfuk, čo dala garáž, ale tak ako je to nerez a proste tlmič z 30-ky, čo mi ostal. Hej, z V8 a tak nejak, hej, zavrel sa diferák, samozrejme je tam najlacnejší podvozok, ten, neviem, ako sa tá značka volá do piči, MTech, či aká pičovina tam je, však to je jedno. A v podstate taká lacná úprava, lacné auto, je tu nejaká rampa, hej, a nejak som, ale samozrejme stihol som mu s tým možno aj jebnúť, lebo neboli tam rejdy, takže som bol naučený na to, že proste vieš, pohodička, vykryjem to, ale som to nevykryl, tak som nebol galander, tak sa mi smiali hneď a tak to vraj má byť, Winter Package je o tom. Ale nechcem ho nejako rozjebať. A napadla ma myšlienka, že idem teraz, som pozeral na Max Speeding Rod, ideme mu zajebať nejaké takú cigánsku stavbu. Takú cigánsku stavbu turba. A možno, že to rozbeháme na Origo, reacu jednotku. Takže a dáme mu len nejakých 0,6 baru, je strop 0,5, 0. Lebo však musíme tak robiť, aby čo ostalo v garáži, tak z toho dáme veci nejaké, vieš. Takže dáme tam 1.8 Turbo Volkswagen Group, čo je. Tak tam vlastne zajebeme streky a tak proste, aby to fungovalo na nejaký 0,6 bar. Takže uvidíme, čo z toho vznikne. A samozrejme natočím nejaké video potom o tom, že ako to celé auto postupuje a tak. A potom sa dostaneme vlastne aj k tomuto Tátošovi, čo je pre mňa je to srdcová záležitosť, je to raketa. A už 2 roky sa jej venujem a stále nič, stále tu stojí, ty kokos, a tu je motorček pre ňu, 2.8 turbína, váčka M54, pekne, hej, všetko tu máme. Westgate, hej. Zatiaľ sme zvolili len čistke také turbičko, ale však turbo sa dá vymeniť hockedy, vieš, ale čo sa týka motora, v podstate sme tu dali tiež takú akože dekompresnú podložku, hej, od K64. Však kým je motor vonku, tak sa spravilo vonku, čo všetko sa dá, kládky, vodná pumpa nová a proste také veci, čo sa ťažko robia, keď je motor teda vnútri. Hej, tak všetko sa dá, vyriešilo tu, hej, streky sú tisícky tu. Tá bačka sem ide z 3 litra MP4, škrtiaca je z M62 a pôjde to vlastne na EcoMaster. Tilton spojka, dvojspojka pôjde, nakoniec som 108 HP troška zaváhal, k tomu sa potom ešte vyjadrím, že prečo a čo a ako. A v podstate brutálna stáva podľa mňa akože auta tiež, ale tento rok to hádam inde, teda na rok to hádam inde, že to postavíme cez zimu tiež. No ale to som sa k tomu nechcel venovať, ja som sa chcel venovať viac menej teraz tomuto sezónnemu autíčku, takže je to veľmi zaujímavé autíčko tiež. Kombík vyjebaný, ale veľmi zaujímavé jazdné schopnosti to má a podľa mňa sa to brutálne ovláda a teším sa na sneh, takže uvidíme, ako to dopadne celé s kokotinou. Ale vyzerá to v pohode, však nemá čakať, čepy sú nové, všetko, akože také je to, no, v pohode je to, podľa mňa. Tak sa na to teším, takže uvidíme, ako pokračujeme s touto stavbou a dám určite nejaké videjko a nejakú pičovinu aj zvonku, no vidíte, ako to je. Takže
Takže tak. Samozrejme svetla, ty kokos. 4-6 nikdy nesvietila. Troška som sa povenoval na týmto svetielkám. No ale neviem, či to bude dostačujúce. Ale tak nebol som tam takú malinkú rampičku, aby ma nejebali policajti, takže uvidíme, ako to bude. No. Určite vás budem informovať cez video nejak, ako to bude nasledovať. Akcia Zima, poď. Dáme s Filipom nejaké dvere. Asi sa naučíme dvere dávať, takže teším sa na to. Veľmi sa teším z toho, fakt sa veľmi teším. Pecka. No a tu som sa ešte povedať, že som také jesko moje zlatučké. Veľa peňažkov, 5 rokov má ten motorček. A tiež zaujímavá stavbička. A však ten, čo ma pozná, tak vie, že som to auto jazdil, ten motor vlastne, aj vrchy. Také akože len predjazdca. A všetci píču, že keď není tam 6 válec, tak to není bavorák, ale to podľa mňa není pravda. Lebo podľa mňa ten motor má fakt potenciál a tento ISO je ISO. Akože tak si každý vie, čo chce. A ten, kto ho nemal, tak ten môže kvákať, ale ten, kto ho mal, tak aj v atmosfére, tak ten motor fakt funguje super. Slabúčké úpravy. Čo sa týka zotrvačných odľahčení, tiež neviem koľko kilo z 9, 670, či koľko je na 6 kg 400, alebo koľko veľa to robí. V podstate taký turbo efekt na atmosféru. Bolo to nátočky zaujímavé, vieš, z vody sme neboli, proste čo dala gara, som to tu poplieskal CO2 zatiaľ, ale však uvidím, ako to bude. Lebo z vody som vlastne predal s neho, takže som si musel dorobiť. Tu mám stále na sane s hliníkom. Tiež špinacia klapka je normálne mechanická. Streky sú tam 630-ky. Tiež zaujímavá stavbička, takže aj mám také ešte jedno auto, kde to vlastne ten motor ide. Ide do 4.6, také peknej bielej v podstate. Takže bude to tiež také zaujímavé, možno, že v tom aute, ale nejdem mu dávať veľa barov, lebo sme to fúkali na 1.6 a dopadlo to nie, viem ako. Som tam kúpil drahé tesnenie Cometic, čo stálo 400 € a proste rozjebalo, vieš, a auto odčelo pol hodinu, takže mám k tomuto motoru mám dosť veľký vzťah, aj dlhodobo ho mám, takže tak. Takže určite budem pridávať nejaké veci. A ak vás to zaujíma, daj like a odber, nazdar. Samozrejme, všetci vedia, že brehal, aha, počkaj, to je na piču. Tak.